Takže technika je dneska nějaká voči mě zaujatá, takže natáčam ještě zvyšok tohto unboxingu na třetíkrát. Ukázala jsem vám teda další ozdoby plus takéto nádobky na ozdoby. A už tu mám vlastně len takéto ozdobky v všetkých možných farbách. Tu mám dve pásky, jedna strieborná, jedna zlatá. 3D kvietky, žlté, také sme už si videli. No, ešte červené, zelené. Mám také starorúžové sú skôr. No a už tu mám len tieto kamienky, prášky, alebo čo to je. Glitre, flitre. To je veľmi pekné, wow. Z víkend si plánujem spraviť nové nechty, takže sa budem môcť vyjašiť s týmito práškami. Tyrkysové, fialové, to sú také viac farebné. Takéto tyrkysové, zlaté, strieborné. Ešte asi na dvakrát zoberiem a bude to. Takže vidíte, že rôzne farby. A ešte oranžové a toto. Takže ospravedlňujem sa, že som to takto na trikrát, ale neposlúcha ma telefón, čo som si už uložila vlastne niektoré. No takže toto bol ďalší unboxing na nechty. A ešte ich bude asi viacej, lebo som dačo poobjednávala. Môžete mi do komentáru napísať, či si robíte same nechty, alebo či chodíte nechtárke. A prajem vám ešte pekný slnečný deň. Čaute.